Pondelok, časť 4. Keď som si v minulosti predstavoval vojnu s mobmi, videl som sa, ako rozsekávam lopatkou jednu zombiu za druhou. Predstavoval som si diamantové meče a všemocné zaklínadlá. Počul som, ako celé zástupy skandujú moje meno. Toto som si ale rozhodne nepredstavoval. Áno, sú z nás sekerníci. To je ale ten istý výraz pre drevorubačov. Viete, potrebujeme viac šípov. Dosť na to, aby sme naplnili 5 dvojitých truhlíc, aby som bol úplne presný. Preto nás Pierce poslal do parku. Od dneška budeme do školy chodiť každé ráno a keď sa škola skončí, nevyrazíme späť domov, ale rúbať stromy. Toľko stromov. Prečo len sú tie brezy také veľké? Spýtal som sa. To je tá strastiplná časť práce. Vždy musíte začať od toho najvrchnejšieho bloku. Najprv je teda nutné postaviť si blok dreva a vyskočiť z neho. Potom, ako zoberiete ten takmer nedosiahnuteľný blok hore, musíte znovu zobrať blok dreva zo zeme. Z toho všetkého máme skoro chuť stať sa endermanmi. Rezeň práve zobral svoj blok dreva a osušil si čelo. Mohlo to byť horšie. Myslíš, ako? Mohli by sme to robiť na zemi. Mike mi povedal, že tam stromy padajú, keď sa rúbu. Vážne? Tak mi to hovoril. A keď sa to deje, tak drevorubači musia kričať dávaj bacha. Čo to znamená? To neviem. Ale som rád, že žijem tu a nemusím sa báť, že by nás mohol padajúci strom rozdrviť. Áno, to máš pravdu. Zem vyzerá ako veľmi divné miesto. Niektorí dedinčania dokonca tvrdia, že ani neexistuje, že je to len legenda. Keď počujem také veci, napríklad o tom, že stromy padajú na zem, mám skoro chuť im neveriť. Chcem povedať, že by stromy spadli na zem? Kto by tomu mohol veriť? To proste nie je možné. Odsekol som nový blok a zhlboka som vydýchol. Vieš, tu je naozaj pokoj. Áno, pritakal rezeň. Mám skoro pocit, že sme vonku. Vonku hovorí o exteriéri, svete mimo hradieb. Samozrejme, aj keď to vyzerá okolo nás divoko, sme hneď v centre dediny. Ako som už vysvetľoval, vďaka parku môžeme v bezpečí získavať drevo. Zobral som výhonok duba, čo spadol trochu ďalej od bloku lístia. Zasadil som ho do trávy. Aké to asi je byť bojovníkom? Naozajstným, ako je Steve. Naozaj sám zo svojej podstaty. Nikto v okolí stoviek, tisícov blokov. Nemôžeš sa na nikoho spoliehať, len sám na seba. Raz sa mi snívalo, že som vonku, odpovedal rezeň. Mal som chatu v lese. Vydal som sa na prieskum a stratil som sa. Už sa stmievalo, ale stále som nemohol nájsť cestu domov. Začal som prepadať panike a rozbehol som sa. V lese bola čoraz väčšia tma a môj dom stále nikde. Nevidel som ani svetielko. Nevedel som, či sa približujem, alebo naopak vzdialujem. Park sa zrazu zdal byť desivý. Priblížili sme sa k sebe. S vytreštenými očami sme sa pozerali okolo seba. Nemali by sme mať hrôzu z nočných môr, nadhodil som. Vieš, ak sa jedného dňa staneme bojovníkmi, starosta nás určite pošle von. Rezen sa zatváril podivne. Niečo ako prieskumníkov? Spýtal sa. Možno niečo také. Raz som počul, ako sa o tom zo staršinovia bavia. Určite mali pravdu. Musíme vedieť, čo sa deje vonku. Presne. Chvíľu sme sa rozprávali. Bolo to ako za starých dobrých čias, než som si začal viesť denník, keď som si myslel, že Herobrine je len nejaký mýtus. Keď moby neboli také inteligentné. V tých časoch sme s rezňom chodili na podobné miesta a rozprávali sa tak trochu o všetkom a tak trochu o ničom. Napriek tomu, že dnes to rozprávanie sprevádzala umorná drina, bolo to celkom v pohode. Počas tej necelej hodinky sme úplne zabudli na vojnu, na moby i na čarodejníka a na skutočnosť, že naša dedina bude možno jedného dňa zrovnaná so zemou. Ako keby sme sa opäť stali nevinnými deťmi. Ale späť do reality. Nemôžeme sa jej vyhýbať. V poslednom čase si nie je možné ani objednať čaj bez toho, aby sme nepočuli asi 50 krát hovoriť o Herobrineovi. Snaží sa podmaniť si celý svet s ohromnou armádou mobov. A nezostáva nikto, kto by sa mu postavil. Dobre, máme noča. A hrstku dedinčanov na západe, jasné. A našu dedinu. A naše dediny.
čo nenávidia núbov, ako som ja, a bandu naivných ľudí. Zaujímalo by ma, či vojny vyzerali vždy takto, spýtal som sa. Predtým žilo viac ľudí, odpovedal Rezeň a pokýval hlavou. Máš určite pravdu. Myslel som znovu na to, čo nám pán Repa vykladal onehdy na hodinách dejepisu. Pred dávnymi časmi existoval celý rad rôznych Minecraftiákov. Ľudia na poli vlky, aj ľudia na poli prasatá. Žili tu dokonca takí, čo sa podobali ľuďom zo zeme. Žili tu králi aj princezné, chrabrí rytieri, ktorí zabíjali tie najkrvilačnejšie moby, obchodníci, vedci, čarodejníci, zlodeji a ďalší a ďalší. Teraz už z toho neostalo nič. Keď si budete prezerať môj svet, natrafíte najmä na divokú prírodu. Nekonečné rozľahlé pláne blokov, trávy, zeme, kameňa, piesku a vody. Tie blbé kocky tvoria môj svet. Jeho kopce, hory, púšte, údolia, rieky, jazerá, lesy, močiare, pláne, kaňony. Ale čo sa obyvateľstva týka, nič moc neostalo. Tu a tam môžete uvidieť niekoľko dedín. To je všetko, čo ostalo. Je takmer nemožné predstaviť si, že namiesto tejto rozsiahlej krajiny tu bolo možno množstvo dedín, miest, hradov a kráľovstiev. Keď to teraz všetko viem, tak sa nemôžem ubrániť myšlienkam na to, kam sa všetci podeli. Je to jednoduché. Už dávno zmizli v oblaku dymu. Herobrine viedol proti všetkým veľkú vojnu. Počas prvej vojny sa rozličné druhy spojili proti mobom. Dokonca Herobrina porazili. On vtedy ale nezomrel. Uchýlil sa kamsi pod zem a po celé tie roky pripravoval pomstu. Potom vyhlásil druhú vojnu, oveľa horšiu ako tú prvú. Tiež ju prehral. Ale všetky kráľovstva a všetky hrady boli zničené. A mnoho životov stratených. Celé rody a druhy vyvraždené. Spomínate si, ako som vám rozprával o tom, že nás raz navštívil človek, čo bol na poli vlkom? Tak toho jediného som za celý svoj život videl. Myslíme si, že je posledný na svete. Už celé mesiace sme ho ani nevideli. Možno nakoniec aj na neho natrafili moby. Trochu sme sa o tom s Rezňom rozprávali, ale potom nám to prišlo pomerne nudné. A tak sme zabrúsili k zaujímavejšej téme. K mágii. Bolo by úplne božské vyvolať kúzlo, navrhol som. Ohnivé gule, ako najväčší frajer, doplnil Rezeň a pokýval hlavou. Teleportovať sa ako Enderman. Privolať mačku tesne predtým, než sa objaví Creeper. Wow, to čarodejníci vedia? A prečo by nie? Odvetil Rezeň a pokrčil plecami. Ak vedia do tohto sveta priviesť ľudstvo, určite vedia privolať mačatá. Na to som nepomyslel. Rozmýšľam, či čarodejník vie stvoriť jedlo. Pfú, ak vedia privolať mačky, určite to môžu robiť aj s koláčmi. Prečo nie? To by sa mi tak hodilo. Môj život by bol o toľko jednoduchší. To ma privádza na inú myšlienku. Po celý ten čas, čo som sa chcel stať bojovníkom, prečo nie čarodejníkom? Je to bláznivý nápad? A okamžite som ho vypustil z hlavy. V mojej dedine nikdy žiadny čarodejník nežil. Samozrejme počúval som legendy o dedinčankách, z ktorých sa stali zlé čarodejnice. Ale oni používali úplne hlúpe elixíry, nie zaklínadlá. Rezen sa na mňa čudne pozrel. Hej, zhúkol na mňa. Zrazu si nejaký zádumčivý, na čo myslíš? Usmial som sa a zavrtel hlavou. Odsekol som jeden blok dreva. Na nič, kámo. Vôbec na nič.